Ahojte, volám sa Henrieta Kováčová, som výtvarná umelkyňa, vítam vás pri ďalšom zaujímavom videu. Dnes si povieme niečo o tom, prečo sa portrétovaní na nás pozerajú z toho obrázku, kamkoľvek sa pohneme. Prečo sa tvár stále pozerá na nás? Prečo tie oči nás sledujú, keď sa pohneme doprava, doľava? Portrétovaní na nás stále úprene hľadí. Ako je to možné? V múzeách či galériách to na historických obrazoch ukazujú ako majstrovstvo. Zamysleli ste sa nad tým, prečo to tak je? Ako je to možné, že 2D obraz vnímame ako 3D a že nás pozoruje? Veľkú úlohu zohráva to, že je obraz namaľovaný s perspektívou, hĺbkou. Že je niečo v popredí a niečo v úzadí. Dôležité je, že je to objektívne namaľované a tvar pôsobí plasticky a realisticky. Svoju úlohu zohráva svetlo, tieň, tvar nepôsobí plocho a realistickosť pridáva na sile výtvarného zobrazenia. Ďalšia dôležitá vec je, že oči sú oknami do duše. Vnímame ich ako prvé, keď sa na niekoho pozrieme, takže ich realistické zobrazenie zohráva veľkú rolu. Rovnako ako celkové realistické podanie diela. Náš mozog vníma tváre inou časťou než iné veci. Keby ste videli zle namaľovanú krajinku, zle namaľovanú abstrakciu alebo zatišie zvieratko, nepohne to tak s vami, ako keď vidíte zle namaľovaný portrét a hlavne oči. Vyrušuje nás, keď sa tváre deformujú. Sme veľmi citliví na ich zobrazenie a ich podobu. Mám s tým osobnú skúsenosť, že keď kreslím či maľujem portrét, ja ho vnímam inak než tí, ktorí sa v portréte vidia a tvár poznajú dokonalejšie a osobnejšie. Veľmi citlivo je vnímané toto zobrazenie a podobizeň, ktorá musí byť najvernejšia. Tváre totiž vyvolávajú emocionálnu odozvu. Ak vidíme niekoho blízkeho, spájame si s ním určité pocity. Tešíme sa na stretnutie. Hreje nás, keď niekoho milovaného vidíme, máme očakávania a radosť zo stretnutia. Preto si aj uchovávame portréty našich milovaných, pretože sa nám približujú, sú s nami, ako keby boli s nami stále, keď sa na nich dívame. A prečo sa teda tie portréty na nás dokážu stále pozerať? Keďže naše oko vníma perspektívu a hĺbku diela, realistickosť zobrazenia, trik je v priamom pohľade na diváka. Keď sa oči dívajú kolmo, akokoľvek je tvár natočená, ak sa oči dívajú kolmo na nás, von z obrazu, von na toho, kto ich maľuje, vtedy sa dokážu dívať skrz obraz na nás. Je to naozaj náročné zachytiť to. Keď umelci pred 500 či 300 rokmi alebo tí súčasní maľovali portréty, model sa pri maľbe naživo díval priamo na umelca. Umelec to musel vedieť zachytiť a skrz umelca sa dokážu dívať na všetkých, ktorí sa dívajú na nich. Zložité? V tom je ten kumšt. Odpoveď je, objekt sa díva kolmo von z obrazu priamo. Pohľad je priamy a jasný, díva sa na nás. A potom sa díva skutočne všetkými smermi. Hoci sa pohybujeme a obraz vnímame z perspektívy a uhlov, oči zotrvávajú na nás. Trik a úžasnosť skutočného umenia. To je teda zaujímavé, čo? Takže je to znova ďalšia výzva, keď budete kresliť portrét, skúste ten pohľad nakresliť priamy, ako keby sa díval na vás ako na umelca, potom bude ľahšie zachytiť ho tak, aby sa potom, keď tam nebudete, portrétovaný díval z obrazu na človeka, ktorý ho bude vnímať a pozorovať. No a aj to chce určitý cvik a skúsenosť, takže hlavne musíte vedieť správne nakresliť oči, celý portrét anatomicky zvládnuť. V očiach je veľmi veľa, celý dôraz na portrét je práve v pohľade, takže na tom treba zapracovať. Ak bolo pre vás toto video užitočné, dajte like, odber, koment, napíšte mi do komentára, čo by vás zaujímalo, aká téma na budúce by to mohla byť. A budem sa na vás tešiť pri ďalšom zaujímavom videu. Ahojte.